prvá otužovacia session, let's go. Tento rok som si myslel, že otužovanie skipnem, pretože som nevedel, či si nájdem nejaké dobré miesto na to. Predsa len som sa presťahoval do mesta a nie je to ako na dedine, kde môžeš chodiť v trenkoch. Našťastie kamarát objavil toto miesto. A šmýkalku urobiť, vieš, tu na dole a rovno do jazera. Tobogán zimný. Aj keď sa na otužovanie vždycky veľmi teším, nikdy nevieš, ako tvoje telo zareaguje na chlad, tak si dávaj bacha. A tu už ide do tuhého ten moment, keď si uvedomíš, že či robíš vlastne dobrú vec a či náhodou nepatríš do ústavu v Sučanoch. No a keď sa už odhodláš, neposereš sa z prvotného pocitu zimy, rozdýchaš to, tak prichádza extrémny pocit kľudu a vieš, že tvoja hlava je silnejšia, ako si myslel. A odkiaľ ste? Do Zázrivej. Zázrivský potok nestačí? Stačí, ale tak teraz, keď sme tu chodiť kvôli tomu hore-dole. Zapozujeme. Dobre. No čo povieš, Aurel? Dobre, Jak? ako na parádu, no. 4 minútky. Na začiatok dobre. 4. Ja mám také vietnamské hodinky, to preto. Celkom na pohodu sme to dali. Pohodička. Aurel urobil čajík. Musíte vyskúšať otužovanie, je to popi. Ak by vás zaujímalo, kde to je, tak Tilia Resort. Vedúca povedala, že to chce sprístupniť pre verejnosť, takže máme sa kde otužovať.